Po trojici dvojdňových podujatí, z ktorých sa dve konali za riekou Morava a jedno pod Tatranskými Končiarmi, sa majstrovstvá Slovenska v rally 2019 preniesli do metropole Šariša Prešova. A práve tu sa totiž konala jubilejná 25. rally Prešov 2019. Jednoetapovú súťaž pod drobnohľadom Slovenskej asociácie motoristického športu usporiadal už tradične prešovský Slovakia Rally System. Na štart sa postavilo v rámci veľkého majstrovstva ale aj rally pohára či rally pravidelnosti celkovo 52 súťažných posádok. V rámci majstrovstiev Slovenska v rally 2019 to bolo 37. Trochu chudobnejšie štartové pole však nevynechal nikto zo slovenskej rally špičky a tak sa diváci mohli tešiť na peknú, aj keď zároveň aj poriadne náročnú súťaž. Ako favorit prišiel do Prešova Grzegorz Grzyb, ktorý nielenže v Prešove už 5-krát absolútne vyhral, navyše spoločne s Jakubom Vrúbelom a Rufa Sport tímom boli aktuálnymi lídrami slovenských majstrovstiev. Rally Prešov zawsze dobre jazdilem. Chciałbym strasznie, aby tento weekend było podobnie. Myślę, że 5-krát podarzyło mi się tady wygrać. A mój rekord na Slovensku to chyba jest Rally Lubenik 6-krát, także fajnie by było ten rekord pobijać, a Rally Lubenik już nie funguje dal. Także będziemy mieć pierwszą okazję zajtra. No ale na drugą stronę pamatujemy, że teamy inne jak Kociecho, Beresza są velmi tak dobrze przyprawione jako nasze. Także jak to się říká, levnie koži nie dają. Ako už Grzegorz spomenul, na štarte nechýbali ani úradujúci majstri, čiže Martin Kočí s Radovanom Moznerom mladším. Tie trate sú vlastne rovnaké ako minulý rok, čiže si myslím, že každý to má prejdené, ešte dokonca s tým istým autom ako minulý rok, čiže keď už minulý rok sme jazdili na desatiny, tak tento rok to bude už neviem, či na stotiny alebo čo, ale uvidíme samozrejme. Rok prešiel, medzi tým každý pracoval na technike a na sebe na jazde. Ale myslím si, že fajn, očakávam, že sa pôjde rýchlo a myslím si, že sme pripravení lepšie ako minulý rok. Samozrejme do celkového poradia mohla prehovoriť aj posádka Jozef Béreš mladší Lukáš Šintal, ktorá sa rovnako ako predchádzajúca dvojica predstavila v spojení so Škodou Fabia R5. Musím povedať, že tie rýchlostné skúšky, ktoré sa dali vybrať v Prešove, tie najťažšie, tak sa vybrali, pretože tie rýchlostné skúšky netreba podceňovať, pretože fakt sú veľmi, veľmi náročné a veľmi ťažké. No zabúdať nesmieme ani na mladého českého talentovaného jazdca Tomáša Pospíšilíka, ktorého navigoval Jiří Hovorka. Tomáš však na prešovských tratiach ešte nikdy nejazdil. Musím říct, že to je něco nového pro nás, protože ty cesty, co jsou tady, jsou docela hodně rovné a široké, což u nás není zvykem. Takže novinka pro nás a to je pro nás důležité, protože proto jsme tady přijeli, abychom sbírali zkušenosti a další plus pro nás, proto abychom se zlepšovali. Po piatkovom slávnostnom predstavení súťažiacich na štartovej rampe v sobotu ráno už posádky vyštartovali na ostro zdolávať trate 25. rally Prešov. Podľa očakávania na špici celého štartového poľa začal neľútostný súboj medzi Grzybom a Kočím. Najskôr šiel do vedenia druhý menovaný, no už od druhej rýchlostnej skúšky sa na čele usalašil Grzyb s Vrúbelom a pre Kočího s Moznerom ostalo od tohto momentu vyárendované druhé miesto. Za touto dvojicou stabilné tretie časy v jednotlivých rýchlostných skúškach robil Béreš so Šintalom a štvrté miesto patrilo Pospíšilíkovi s Hovorkom. Na piatom mieste sa usadil Drotár s Ferencom a na šiestom Trnený s Priclom. Medzi dvojkolkami rozohrali nádherný súboj posádky Kojiš so Siskom jazdiaci na Forde Fiesta R2 a bratia Kamil a Erik Švecovci na Peugeote 208 R2. Čo sa týka odstúpení, ako prvý, inak pokojnú hladinu prešovskej rally, rozvírila posádka Kováč Dovalovský, ktorým sa pri ich debute s vozidlom Opel Adam podarilo hodiť auto na strechu. Rovnako pokrčiť Ford Fiesta sa podarilo Tomášovi Mandulákovi zo St. Kerestim, ale mimo trate skončil už v prvom teste aj český jazdec Kryžan. Samozrejme v rámci 25. rally Prešov 2019 odpadlo aj niekoľko ďalších súťažných posádok, tie však postretli technické poruchy. Pri pohľade na výsledky je jasné, že v triede 7 zvíťazili bratia Plichtovci. Igor s bratom Radom štartovali doteraz spoločne iba raz pred 2 rokmi a práve tu. Pre nich na domácich tratiach a vyhrali v rámci slovenského rally pohára. Teraz ten istý kúsok sa im podaril aj v rámci veľkého majstráku. Darí sa nám tu, ale paráda, išlo sa nám skvele, ako sa u nás hovorí, vyšalili sme ešte brutálne. Autíčko počúvalo, sme radi, že sme tu mohli vôbec štartovať a budeme sa snažiť, aby sme štartovali aj na ďalších pretekoch.
Druhé miesto v triede 7 obsadil Gabriel Tamáš a Mário Galovič a Škoda Fabia. V triede 8 brali plný počet bodov Vlado Hudy s Jarom Frišom a Renault Clio Ragnotti. Plné body, no ešte musíme ísť na rampu, lebo nejde nám spojka, takže to pohnutie, dúfam do toho kopca, že vyjdeme. Druhé miesto v triede 8 patrilo v Prešove Erikovi Meliorisovi a Marcelovi Slamkovi, jazdiacim na Forde Fiesta ST 150. Sme spokojní, zlešovali sme sa kolo na kolo, takže úplne super, takže úplne spokojnosť. Rally Prešov sa nám podarila tak, ako sme chceli. Pri pohľade na triedu 12 povedzme, že tu bojovali iba dve súťažné posádky. Žiaľ, Peter Bartko, ktorého pri debute za volantom navigoval Matej Zajac, ohlásil už po dvoch testoch poruchu prevodovky a odstúpil. Víťazstvo tak ostalo pre posádku Kesko Racing tímu Fera Fuska a Štefana Tököliho a Seat Leon TDI, ktorej sa konečne po dlhých rokoch podarilo v Prešove dojazdiť až do cieľa. Vždy bol technický problém, sme radi, že sme v cieli, aj keď sme auto fungovalo a my sme nefungovali. Dosť taký najhorší toho roku pretek pre nás dvoch. V triede 11 bojovala dvojica súťažných posádok, pričom obaja hájili na identických vozidlách Volkswagen Polo Proto farby L Racing tímu. Rýchlejšia nakoniec bola dvojica Marek Špavelko, Zuzana Lieskovcová. Pretek bol pekný, spolupracovateľ bola veľmi dobrá. Altičko ešte má teraz nejakú technickú závadu po poslednej rýchlostnej skúške, ale dúfam, že dojdeme na rampu a splníme si cieľ. Rovnako s technickou poruchou bojovali aj Marekovi tímoví kolegovia Miloslav Majerčák a Emil Horniaček. Ešte nie som v cieli. Tak, akože? No, nie som v cieli preto, lebo máme tam len trojku. Čo máte? No, máme tam len trojku, čiže sme išli celú poslednú RS-ku za trojke a to je všetko, čo vieme zaradiť, takže ešte v cieli nie sme. Nádherný súboj o prvenstvo nie len v triede 6, ale aj v triede 2WD predviedla dvojica súťažných posádok. Úspešnejšie z tohto nádherného súboja nakoniec vyšli Martin Kojiš s Andrejom Siskom na Forde Fiesta R2. Dneska sme si to doslova odmakali s Kamilom, to bolo celý deň veľmi tesné a sme si to menili po rýchloskách, takže super, z tohto víťazstva je ozaj radosť. Ako už Maťo Kojiš naznačil, súboj počas celej súťaže zvádzali hlavne s bratmi Švecovcami na Peugeote 208 R2 Kesko Racing tímu. Ešte trošku mi chýba na Maťa, no dúfam, že po pár pretekoch už budem v sekunde s ním. Teraz nejakých 7 sekúnd, neviem koľko presne nám chýbalo, no ale fakt, tak som si dobre nezajazdil asi ešte vôbec a taký súboj tesný som nemal. Tlačili sme do predposlednej rýchlosky, poslednú rýchlosku sme povedali, že už ideme len udržať to druhé miesto. Trojicu najrýchlejších v triede 6 doplnila posádka Roland Pecuch, Viktória Dudášová na Lade VAS 2107. Top 10 najrýchlejších posádok v Prešove uzatvárala posádka Marian Kekeňák z Denko Bystrán na Mitsubishi Lancer Evo 9. Zároveň im patrilo aj tretie miesto v triede 3. Počítal som, že trošku sa budeme byť o to druhé miesto, len do tej poslednej sekcie nám zhorelo čerpadlo na diferáky a išli sme bez toho a veľmi ťažko sa brzdí, hej, lebo zošlapíš brzdu a je prebrzdený zadok. Takže teraz sme mali pri pospíšilikovi tam, ak nás brzdili takú krízovku, ak som zošlapil, sa to postavil, takže som vôbec rád, že sme tu. Deviatu priečku obsadila popradská posádka syna a otca na Forde Fiesta R5, čiže Richard a Robo Čechovci. Som šťastný, som chceli bez škrabanca, bez všetkého, aj keď trošku bol malšie, ale dobre, perfektne. Spokojný som jak s traťami, s ľuďmi, so všetkým. Ešte pred štartom do poslednej sekcie Prešovskej rally patrilo posádke SKDR rally týmu Jozefovi Berešovi staršiemu a Vojtovi Bačinskému a ich Fordu Sierra RS Cosworth 11. miesto. V cieli to však vytiahli na 8. miesto absolútneho poradia. Samozrejme, okrem tohto krásneho miesta si odviezli aj poháre za víťazstvo v triede HK2. Dneska druhé kolo sme išli na mokrých gumoch, lebo tie sliky som chcel pošetriť na barumku. A ešte aj zadné brzdy nám odišli, takže išli sme na mokrý gumak bez zadných brzd. Samozrejme, podarilo sa nám urobiť tie brzdy v servise, dali sme sliky a z 11. na 8. absolútne miesto sme prišli dopredu a dokonca sme urobili teraz naposledy absolútne 6. čas. Druhá priečka v triede 3 a 7. miesto absolútneho poradia patrilo bratom Lukášovi a Juliusovi Labdavským, jazdiacim na Subaru Impreza VRX STI komárňanského rally týmu. Už začínalo to chytať nejaký ten rytmus, za čo sme radi. Mali sme trošku technické problémy, ale našťastie naši mechanici to opravili, za čo mi veľmi pekne ďakujem. Za to sme tu a tešíme sa z druhého. Čo s tým bolo? Najprv nám odišiel nejaký držák na prevodovku,
to spravili mechanici, nejak zazvárali, potom som zlomil prevodovku, aj to zazvárali, ale dobre. Nielen 6. miesto absolútneho poradia, ale hlavne víťazstvo v triede 3. To bola prešovská dvojica Tomáš Konečný, Matúš Lejko na Subaru VRX STI. Nám sa to podarilo druhý rok po sebe zvíťaziť na domácej súťaži, takže sa veľmi teším. Fakt sme si to užili najviac zo všetkých pretekov tento rok. Rýchlostné skúšky všetky tri boli úplne nádherné a som rád, že sa nám podaril taký výsledok, aký sme si predstavovali. Umiestnenie v TOP 5 pre posádku Camiro Racing týmu Karla Trneného a Václava Pricla v Prešove znamenalo v prvom rade doposiaľ najlepší výsledok s vozidlom Ford Fiesta R5. Je pravda, že TOP 5 by sme pred závodem brali, teď s tým vývojem nebylo to úplne podľa našich predstav celý ten víkend, ale myslím tím nejenom o našem výkonu, protože jinak to byl nádherný víkend, úžasný počasí a mraky fanoušků, nádherná soutěž. Strašně se nám to líbilo, je to opravdu radost. Já moc děkuju partnerům, že nás tady podpořili, protože to je opravdu radost zažít takovouhle soutěž. Říkám, náš výkon nebyl úplně stoprocentní, ale nakonec je z toho pátý místo, což je hodně bodů. A jestli budeme pokračovat v mistrovství a podaří se nám to dát dohromady, tak samozřejmě je to pro nás důležitý výsledek. Na Igorovi Drotárovi, ktorého, ako už vieme, navigoval Imrich Ferenc, bolo už od začiatku súťaže vidieť, že je spokojný. A spokojný musel byť aj so štvrtým miestom na domácej pôde. Mám veľmi dobrý pocit, veľmi dobre pripravené auto. Miňo išiel ako spolujazdec veľmi dobre. Všetko super, krásne súboje na prvom, druhom mieste. A tak sa takto usalašilo tam potom, že to bolo v takýchto, takom váku, každý si išiel. A je mi veľmi ľúto Pospišilika, ktorý chlapec prišiel tu prvýkrát, krásne časy robil fakt excelentné výsledky a v predposlednej zákrute to nedobrzdil trošku a tak húpol tam vedľa. Je mi to tak ľúto, lebo on si zaslúžil byť štvrtý a nie ja, ale som nakoniec štvrtý, výsledky sa radajú na rampe. Ako Igor práve vysvetlil, posádka Tomáš Pospíšilík, Jiří Hovorka, jazdiaca na Škode Fabia R5, napriek tomu, že na tunajších tratiach ešte nejazdila, od začiatku súťaže zaujala 4. miesto celkového poradia a treba povedať, že išli v Prešove veľmi pekne. Žiaľ, v poslednej rýchlostnej skúške, v predposlednej zákrute celej súťaže, po menšom výlete mimo trate, odtrhli koleso. Z tretieho miesta na pódiu sa tešila posádka SKDR Rally tímu Jozef Béreš mladší a Lukáš Šintal, ktorí rovnako ako predchádzajúce posádky jazdili na Škode Fabia R5. Je to vidieť, že málo v tom aute sedím, hej, každý 2 mesiace za toto posedím a idem pretek. Ale ako som povedal, vedel som, že prvý dvaja pôjdu neskôršný obklad, hej, neskôršnú palbu. A som veľmi rád vôbec, že sme sa vedeli približiť k ním a na tom poslednom vlastne kole. Posledné rýchlostné skúšky sme trošku zmenili nastavenie, trošku sme to zmekčili. Tak vedel som sa približiť na 0,9 sekundy, čo je, si myslím, že je veľmi dobré. Druhé miesto v cieli so stratou 6,6 sekundy patrilo posádke Škoda Slovakia Motorsport Martinovi Kočimu a Radovanovi Moznerovi mladšiemu. Samozrejme by sme boli radšej, keby sme boli prví ako druhý, ale musím povedať, že to bola pre mňa nová skúsenosť trošičku tento celý pretek, pretože naozaj bolo veľmi, veľmi cítiť, že sa to ide druhý rok po sebe, rovnaké trate, rovnaké auta, podobné počasie. Čiže naozaj zaujímavé, neviem, mám z toho fakt zážitok, proste, jak sa išlo rýchlo a ja som si to užíval a proste už to bolo o tom ani nie na to viac tlačiť, ale možno uberať, aby tie výjazdy boli čistejšie a už to bolo vyslovene taká nejaká analytická práca, ale zaujímavé fakt. Víťazstvom slovenského Rufasport týmu a poľskej posádky Grzegorz Grzyby Jakub Vrubel na Škode Fabia R5 sa skončila 25. Rally Prešov 2019. Rufasport spoločne s Grzybom vyhrali túto súťaž absolútne už po 6. krát. Strašne sa to tešíme, bo fakt vyhrať 6. krát jakýkoľvek závod, kdekoľvek na svete je hodne ťažko. No dúfam, že budú mať ešte šance zavodiť nastupné roky a starať sa o to, žeby ten výsledok byl nie do pobicia potom. Uvidíme, no moc bym chciał. A jeśli idzie o dnes, to sme, tak jak říkam, hodnie radzi, pretože mieliśmy 8 rychlostnych skúšek, przegraliśmy len 2 i to malinko, pretože na pierwej udzielałem chybu, a drugą sem pošiel pomali opatnie, takže som moc spokojny, bo všetko fungovalo úžasnie. Team, vozidlo, my z Kubą jechaliśmy czystą stopu, udzielaliśmy chyby, ale male, Takže dúfam, že to bude tal, fajt je otevřený, jesteśmy dal liderami majstrov Slovenska, co nás veľmi ťaši. No chcel bym, aby tá jednotka zostala s nami do konca.
Majstrovstvá Slovenska v rally sa práve skončenou súťažou preklenuli do svojej druhej polovice a pokračovať budú piatým kolom v závere mesiaca august v Trebišove.